Tu je Ľubo Gregor a podcast Hudba Hlohovca. Toto je už naša 3. epizóda, tak dá sa povedať, že naozaj už sme pravidelným podcastom vo vašich ušiach. Mapujeme a vlastne pozeráme sa naspäť do histórie Hlohovca a hlohovskej hudby, hlohovskej hudobnej scény, kapely, ľudia, skúšobne, koncerty, nahrávanie, akcie, festivaly, všetko okolo toho. Snažíme sa vlastne zachytiť, zmapovať všetko, čo sa tu dialo, a mal som tu už 2 hostí a môjim dnešným hosťom pri tejto relácii je Braňo Galo, spevák a gitarista kapely Night Snows. Saxofonista, jasné. A ešte nejaké ďalšie nástroje tam máš? Či... V podstate, ako možno v Hlohovciari tak nie, ale akože ja som vždy akože bol hráč na dýchové nástroje. V podstate to bol aj taký začiatok hudby, že sestra chodila na flautu do Hlohovskej ľudovej školy a ja som chcel ako saxofón, ale ako saxofón stal 3000 korún a tak som sa hral na flautu. Akože. Skočili sme rovno do toho, Braňo, ale vítaj, som veľmi rád, že si prišiel, že si našiel čas. Takže dobre, tak poďme rovno teda na to, začneme od začiatku. Kedy si sa ty dostal k hudbe prvýkrát, alebo kedy si začal tak vnímať muziku? Akože v hudbe som bol v podstate od, neviem, stále asi, no. Takže, ale akože takže hrať na nejaký ten hudobný nástroj, tak vlastne to bolo od tej flauty. Tam som akože začal. Z tej ľudovej školy? Ani nie moje, ale mojej sestry, Tatiany, ktorú pozdravujem. Jasné, Táňa, jasné. Pozdravujeme Táňu, jasné. Tá žije teraz vo Francúzsku. Takže Tatiana, ktorá chodila na flautu pánovi Karabovi do ľudovej školy. Áno. A ja, ktorý som nemal saxofón, lebo saxofón bol drahý, som začal hrať na flautu a stále som rozmýšľal nad tým saxofónom. A čo ťa lákalo na tom saxofóne? Čo sa ti páčilo na ňom? Tak nástroj, ktorý si človek akože nejako vysníva, na ktorý chce hrať. A toto sa rozprávame o ktorom roku približne? To bol rok, to bolo tak, myslím, že ona tedy chodila, nejako to bolo 88-89, asi v takom... Ešte pred revolúciou. Alebo tesne pri okolo revolúcie. Skôr pred. Ty si o pár rokov starší odo mňa. Ja som ťa vždy vnímal ako takú, nehovorím, že tú generáciu pred nami, ale vy ste boli vždy takí starší, už skúsenejší, zrelší, vedeli ste, čo chcete, aspoň tak som to vždy vnímal, keď som ja začal vnímať tú scénu a keď som prvýkrát začal chodiť medzi muzikantov, medzi ľudí. Ako si ty spomínaš vlastne na to, aké to tu bolo ešte pred tou revolúciou? Čo sa týka hudby a vlastne toho, čo sa tu dialo? Z pohľadu akcií, ktoré sa tu konali, tak to si pamätám, lebo tak vlastne z tohto hľadiska ako pubertu som prežil v Hlohovci. Ako obyvateľ Leopolda. Ty si zo Leopoldova, že? Tak, áno. A v podstate ten Hlohovec mi prirastol k srdcu, lebo proste to akože človek tu prežil celú svoju mladosť, takže v podstate som aj srdcom Hlohovčan. Takže, no a tak boli tu rôzne scény. Pred revolúciou to bolo Depeche Mode, Metalisti, kde som sa vtedy ja zaraďoval, potom Metalisti a Pankači. A po revolúcii zrazu už nikto nič nerozdeľoval, lebo prišlo toľko hudby, že každý už proste počúval hudbu a nerozlišoval žánre, ani už neexistovali také subkultúry ako pred revolúciou. Tak dajme tam trošku nejaký to číslo na to, keď bola revolúcia, koľko si mal rokov a kedy ťa to nastihlo? Revolúcia, to som myslím, že mal 18. 18. OK, takže to som ani nevedel, že si odo mňa o toľko to starší vlastne. OK, jasné. Takže ty už si mal 18, tak si to určite vnímal inak ako ja v tom čase. Hral si na flautu, na saxofón? Na tú flautu som začal, saxofón som mal, ten ešte neskôršie a potom už tak to, čo prišlo. Tak akože založili sme kapelu, čo bolo vlastne Night Snows. You're really mine. You're still gonna find a way.
sa to stalo? Založili sme kapelu. Ako to vzniklo? Tak, jak sa zakladajú kapely, no. Stretli ste že sa niekde stretne nejakí ľudia a teraz akože tam chýba gitarista, tam chýba spevák, tam chýba neviem čo bola legendárna kapela System 11, ktorá proste sa vyvinula do Night Snows a Night Snows vlastne bolo pokračovanie vlastne toho. A tam boli s tebou Marek Cvecho, Koso, hej? Mickey Bakony a Pepan Selnekovič. Pepan, jasné. A skúšali ste kde? Keď ste založili kapelu? Vtedy sme skúšali v Leopoldove. To je oproti stanice kultúrny dom. Jasné. V Pivnici a v podstate v tom čase to bolo také, že ešte tá kultúra nejakým spôsobom akože fungovala, bol taký záujem viacej teda o živú hudbu, o koncerty a v podstate ľudia vtedy chodili často ako na koncerty a takáto hudba bola nová a v podstate bolo to niečo, čo zaujalo a vtedy sa to tak otvorilo, nie? Po tej revolúcii, že priniesla tú slobodu. Jak som hovoril, že vlastne, že tie tri nejaké subkultúry už sa rozplynuli do všetkého možného a už pribudlo proste tak, jak to bolo niekedy na západe, že ľudia počúvali všetko a nebolo to nejako ohraničené, tak to potom prišlo aj k nám a začalo byť veľa živej muziky kvôli tomu, že neboli už také reštrikcie a vlastne predtým v tom komunizme boli potrebné, aby kapela, keď chcela hrať, musela urobiť prehrávky, musela byť schválená nejakou komisiou a zrazu proste toto všetko odpadlo a zrazu tých kapel bolo strašne veľa hudby a hovorím, a ľudia chceli chodiť von, no akože bol iný čas, no neboli mobily, neboli sociálne siete, tak žilo sa ináč. Socializovali viacej tak naozaj naživo. To bol jediný možný, boli pevné linky, telefóny. Ale jednu vec ešte si pamätám z môjho rozhovoru s Palom Ondrišom, ktorý tu bol minule. Spomínal, že niečo ste aj skúšali na Čínskom múre v nejakej pivnici. To si nepamätám? To na Čínskom múre, to System 11 skôr. To ešte bol System 11. Okay. A Palo sa ako dostal do Night Snows? To bolo na začiatku hneď, alebo potom ste ho zavolali neskôr? Jak som hovoril, tá zostava bola Mickey Bakony, Pepan, Koso, Marek a ja, vlastne 5 a teraz po určitom čase sme zostali traja, Koso, Marek, Cvecho a ja a vlastne my traja sme nejakým spôsobom stretli Pala a Palo sa pridal ako gitarista. Ako gitarista k vám. A ty si tam hral na vtedy... Hovorím, ja som hral na všetko, čo bolo treba a vtedy hrať a taký najrýchlejšie, priateľný, najrýchlejší zvládnutelný nástroj bol kláves, mal som kork, ale to bol taký kork analogový, teraz vôbec neviem, jak sa volá, taký nejaký názov to malo. A teraz by to bola cenná vec, akože to bol analogový kork, ktorý proste fakt mal ešte zvuk, akože zvuky vesmírne, ale také skutočné, akože že to bolo, že teraz sa to síce dá napodobniť, ale to bolo úplne autentické. A aj si spieval, hej? Plus spieval a vždy sme k tomu spevu potrebovali ešte niekoho ďalšieho. Vždy sme mali ešte speváčku. To znamená, že tá kapela vždy ešte proste, že okolo tej kapely ešte je aj speváčka. Napríklad teraz sme veľmi radi, že sa Lisa pridala a s nami nahrala jednu skladbu. Moja manželka Lisa. Čo sme vydali v januári. Ja si pamätám, toto som vlastne spomínal aj Pálovi minule, keď tu bol. Mne posunul spolužiak. Teraz už keď som nad tým rozmýšľal, asi sme už boli na strednej škole v tom čase, posunul mi kazetu Night Snows, ktorú mi poslala jeho sestra Mirka, že aby som si to vypočul, lebo vedela, že mám rád takýto druh hudby, že toto je hlohovská kapela. Som bol úplne fascinovaný, lebo som ani netušil dovtedy, mohol som mať, ja neviem, 14-15 rokov, že niečo také existuje, že kapela takáto hra a tam bola tá skladba William, What are you doing here down in the street, niečo také. A úplne ma to akože wow, že to bolo fakt perfektné a ten štýl hudby mi strašne sedel, že to bolo také, ako by si to vlastne zaradil, že... No, konkrétne táto nahrávka, to bolo ovplyvnené Pink Floydom a vlastne preto aj sú tam tie klávesy, preto to celé tak znie akože takým akože štýlom vlastne až, ktorý by sa dal no nemusí byť len Pink Floyd, ako je tam ešte kopu veci, ktorí hrali takúto hudbu aj skoršie. Ale akože od Pink Floydu to asi vychádzalo dosť.
A čo vás inšpirovalo? Čo ste počúvali v tom čase, alebo odkiaľ vychádzali tie nápady? Ja akože za seba, neviem čo ostatní, ale za seba môžem povedať, že ja som akože v podstate v tom čase tak veľmi počúval Cure a tak bol som ovplyvnený ako hlavne tou kapelou. No a potom ten Pink Floyd, ktorý prišiel akože tak nejako spolu teda s tým otvorením sa svetu a s tým, že vlastne kultúra bola zrazu dostupná, tak sme proste všetku tú hudbu nasávali akože. Jasné. A to ste kde nahrali tento prvý album? To bol váš prvý album, v podstate nedá sa to nazvať ako album, skôr akože také, že demosnímky to boli. Ako, tak Temáč, hej? To sme nahrávali, my sme stále s tým Tomášom Kmeťom boli nejako akože spolu od toho Leopoldova, od toho skúšania v tom kultúrnom dome. A ty si mi spomínal, že on mal hore štúdiu, takže vlastne tam niečo nahrávali a potom toto konkrétne sme nahrávali v Šulekove, keď to štúdium presunul tam. No takže týmto aj Tomáša pozdravujem. Zdravíme Tomáša Kmeťa a k tomu sa ešte možno dostaneme, keď ste teraz nahrávali naposledy album, nie tento nový. Ale tak v tých 90. rokoch aké boli možnosti potom koncertovania? Ako to vlastne fungovalo? Kde ste koncertovali? No bol veľký dopyt po živej hudbe, no, takže koncertovalo sa akože stále, no, akože bolo to také, že koľko si vládal, toľko si koncertoval, no, ako to znamená, že kapela prišla a všetci chceli, aby tam hrala nejaká kapela. To bola taká doba, no ale samozrejme, že skorším vývojom zase sa veci posunuli inde. Potom začali byť väčšie koncerty, tak sa chodilo na väčšie koncerty, ale to bolo taká akože doba, 90. roky, také niečo by som povedal, že akože otvorenie sa slobode, no. Akože fakt, že som rád ináč, že som to prežil, že som tam bol. Ja ti trochu aj lebo akože jak ja zavidím ľuďom, ktorí sa narodili, ktorí prežili 60. roky, tak 90. roky bola v podstate aj nejakým spôsobom taká reminiscencia toho. Celého. Čo prežili naši rodičia. Hej. Ako mať 18 rokov, keď to celé padlo, tak si myslím, že to muselo byť fakt zaujímavé, že sa vám vlastne otvoril celý ten svet a prišlo sem to, čo ste možno o tom len počuli, čo sme sa dozvedeli z tých rôznych časopisov alebo čo, ktoré sa k nám dostali. A ako to potom išlo ďalej s Night Snows? Vlastne vy ste ako dlho fungovali? Night Snows fungoval hlavne teda v 90. rokoch, od 92. myslím, že do 98. A potom akože mali pauzu a v 2021 to bolo nejako tak akože počas covidu, alebo už koncu covidu, alebo takej druhej fázi covidu, tak sme nejako, jak sa dalo v lete, začali skúšať a kapela sa v podstate zase dala dokopy. A zrazu sa aj Pálo Ondriž objavil a pridal. A ako to vnímaš teraz? Cítiš, že ste tak vyzreli nejakým spôsobom, posunuli ste sa, alebo skôr sa vraciate k tým základom? Tak tým, že už nemáme ambície, je to príjemnejšie. Toto je, áno, hej, že odpadli vlastne taký ten stres toho, že budeme slávni, nebudeme slávni. Že je to skorej o tom stretnutí sa, kamarátstve. A užívaní si toho hrania, hej? Nahrali ste teraz nový album? A tam sú 3 skladby, 4? 3 skladby, je to výborné, určite odporúčam, aby ste to ľudia našli a vypočuli. Vylaď program, vylaď farby na tóny, farby sú vesmírne, cez satelit do tvojej izby príde aj Mikuláš, prinesie ti niečo dobré, tak vylaď program, vylaď farby na tóny. Aké to bolo pre vás? Alebo pre teba? Tak nahrávanie není nikdy už také, že keď má človek, ja neviem, 20 rokov, že je to žúr, ale teraz to skôr ako už o tom, že... Taká práca, hej? Práca, no aj keď síce na nie úplne profesionálnej úrovni, ale akože je to už viac menej práca, no akože musíš sa venovať tomu, aby to malo nejako všetko, čo od toho očakávame, no, aby to bolo dobre nahraté, aby to bolo dobre zahraté a
podstate, aby sme s tým boli spokojní. Hoci akože proste stačí to počuť jedenkrát a najlepšie je preložiť list a už sa k tomu nevracať. Ako, a zase rozmýšľam nad tým, jak to urobím ďalší krát. Jasné. Ešte lepšie, no. OK. Ale poďme ešte naspäť do tých 90. Ako si ty spomínaš na tú scénu, že čo bolo také... Kam ste chodievali? Kde ste sa stretávali? Alebo kde boli tie miesta tu v Lohovci, kde ste žili? V Lohovci, však myslím, že Lohovci bol ako Rokač, to si pamätám, no, ale ešte predtým boli také, že Stella Bar. Aha. To bolo, ani neviem kde už. OK, dobre, no to som ani nevedel, takže to ešte zistíme možno v budúcnosti. Čo to také ešte bolo? Hrali ste v Empírku? Bolo v Empírku miesto? Však Empírko stále akože... Aksa klub fungoval v tom času? Klub, áno. Aj v Aksači ste hrávali? Aksa klub bol vlastne taký klub, ktorý vlastne pokračoval od toho komunizmu až ďalej. A neviem, do koľkatého roku stále tam išli koncerty a stále to boli tam akože nejaké party a všetko to, ešte to existovalo. Ja mám na Aksa klub spomienku, to som bol ešte decko, fakt, že neviem koľko, to muselo byť ešte pred revolúciou a ma tam mamina zobrala moja na nejakú akciu, tam bol ten pán Bakeš, že on bol DJ taký miestný. To boli tí diskotéky, to bolo ten pred 89, po 89. Možno, že tam boli stále tie diskotéky, ale ja si tam skôr pamätám takéto koncerty, akože alebo som už na diskotéke nechodil, tak neviem. Jasné. A to bolo ešte v pivnici v tých priestoroch? Pivnici, alebo dole v pivnici? Áno. A myslím, že Ivan Žabák tam robieval, koncerty, ale... Antidisko, áno, to tam fungovalo. Antidiskotéky, jasné. A bolo aj také pódium dole v Panskej, nie? Ten bufet taký. A v Panskej myslím tiež, ja neviem, či aj tam neboli nejaké koncerty, ale v Panskej tam sa mi najviac páčil taká krčma, čo tam bola taká. Tam, kde je to ihrisko teraz, nie? Tam oproti vlastne Amfiku bola taká... Oproti Amfiku, áno. Demo tam chodil, pouličný hudobník. Hej, to bolo také oplotené, nie? Tam boli vonku stoly. A Demo bol vlastne prvý ten človek, čo človeku akože povedal, že tak toto je povolanie, akože. Aha, wow, hej, Dema spomínal aj Braňo Zelenaj. OK, takže tam, a kde ste sa stretávali takto, ako keď ste fungovali nejaké ešte podniky, si pamätáš? Či ani nie? Ešte k tomu Demovi, tak v podstate tí, čo si na neho pamätajú, alebo spomenú, tak v podstate to bolo také, že hral na huslách a vždy mal nejakú story alebo nejakú vetu, ktorú akože povedal a bolo to veľmi autentické. Áno. Bola to naozaj taká figurka lohovská, že? Presne, tak. Dobre, tak hovoríš, Night Snows sa hrali do 98. A ty si potom odišiel do Anglicka, alebo viem, že ty si fungoval v Anglicku nejaký čas? Ja som v Írsku bol. V Írsku, pardon. To nebolo vôbec s hudbou, akože nič tedy, lebo my sme prestali hrať v 98. a v podstate ešte potom bolo také pokračovanie, že Radio Chile. Prirodzene sme sa tak nejako rozišli, toto bol Kosov projekt, čo bola jeho väčšinou jeho skladby a ja som zase v podstate konečne, ja som našiel saxofón, jasné. Okay. A ja konečne v tom 2000 som objavil ten saxofón prvý, Amati. No a začal som hrať na saxofón a už som odtedy už tam stále akože na saxofón a vtedy som hral v Piešťanskej kapele, však vlastne to je moje rodisko, aj keď som síce Hlohovčan, tak tam som sa narodil, tak tam akože som hral v kapele Kulisy a tam som hral na saxofón a v podstate so saxofónom som stále teraz spätý. No. Radio Chile. To som úplne na to zabudol. Radio Chile je Mároš Kosmal. Mároš Kosmal. Dve také nahrávky sa spravili. Skúšobňa bola v Spolkovej záhrade. Skúšobňa bola Spolkovej záhrade. Lebo to už som ja bol vtedy takto. Ja som bol členom iba tej prvej Radio Chile. Tá druhá, myslím, tam bol Šampón. OK. Potom Joško hral, Konečný hral na bicie. Okay.
bola tam Zdenka Horvátová, to je Maji Horvátovej sestra, alebo nie Horvátovej Maji, ako sa volá Maja? Mary? Mary, no. Mary Ukrupcová. Mary Ukrupcovej sestra. Tá tam spievala. OK. Ale ja som s nimi tiež hral. A s nimi som hral na saxofón, áno. A s nimi som tiež chvíľu hral. A potom som s nimi už nehral. A oni potom nahrali ešte nejaké pokračovanie akože toho celého. Tam bola tá skúšobňa. Ja som tam chodieval s Braňom Klebercom a s Filipom Záleským občas. A oni nehrali tam v tom projekte, alebo sa tam len tak, akože sme sa tam motali možno okolo vás v tom čase? Vôbec, čisto, to si vôbec nepamätám. Tam už som nebol nejak tak moc, akože to som bol už Piešťanoch. Zase, áno. A potom si teda hral v kapele v Piešťanoch? Kulisy. A ešte si mal nejaké ďalšie projekty? Tak mal som nejaké také, že svoje solo, akože veci, ktoré som robil, čo vychádzali vlastne z takej írskej hudby a tam som akože proste sa nejakým spôsobom snažil preniesť taký ten írsky pocit, čo tam človek akože zažil. To si tam vlastne tak ako náfal, hej? Som tam také pišťalky a na tom som akože hral a v podstate chcel som akože, aby to malo taký ten zvuk takéhoto folku a s takouto prímesou akože írskej hudby. Tam je tá kultúra hudobná taká trochu iná, že oni tak, teda ja som bol v Írsku iba týždeň, ale viem, že tam oni vlastne v tých puboch alebo tak, že to je také bežné celkom, nie? Že oni si tam aj zaspievajú viacej medzi sebou. No je to tá živá hudba, no to je dané tým. Niekde to funguje viacej, niekde menej. No aj Češi sú takí, že v podstate aj v Čechách je viacej takto živej hospodskej hudby. Áno. Že nejakým spôsobom, či to vychádza z kultúry piva, alebo z čoho, neviem. Akože... Áno. My sme trošku tak iní, hej, je to v tomto. V Írsku si bol ako dlho? V Írsku som bol na stáž, na pracovnú stáž a bol som tam, v podstate to bolo rok 2007. A teda tam si nehral v žiadnej kapele? Tam tie pišťalky som tam objavil a na tom som tam akože po večeroch ako vyhrával, ako myslím ako pre seba. Učil som sa na to hrať. OK. A po tej kapele Kulisy ešte bola nejaká kapela, alebo? Myslím, že potom v podstate nie. No potom som mal také tie solové nejaké svoje veci a potom zase Nice Nose akože prišiel. Potom zase stretli, no. Jasné. Viem, že ty si organizoval aj, alebo možno ešte stále organizuješ, plánuješ organizovať v Piešťanoch festival pouličnej hudby, pouličnej zábavy, Street Art Festival. Povedz nám niečo ešte o tom. No, v podstate, ak si chcel vyplniť tú medzeru, Street Art. Hej, Street Art. Čiže hranie na ulici. 10 rokov, áno, a to hranie na ulici, to je zaujímavé, to je ten zažitok z toho Írska, kde či už je to v tých puboch alebo na uliciach, je to viacej o tej zábave ako s tou hudbou. To znamená, že ľudia nejakým spôsobom majú takýto spôsob seba vyjadrenia sa. Je to tam oveľa viac bežné. Áno, je to tam bežné. Aj prijaté vlastne tou verejnosťou. Tak, že proste, že veľa tých hudobníkov, aj väčších mien, začína tak, že hrajú na ulici. No a tá ulica im dáva nejaký tú základnú fázu vlastne toho vystupovania, hej, a v podstate práca s publikom. Niektorým to podarí dostať ďalej a hrajú profesionálne. Mňa fascinovalo pár rokov dozadu, som videl nejaké videá, že aj YouTube napríklad, že sa len tak akože dajú si okuliare, že nikto ich nespozná hneď na prvýkrát a idú zahrať niekde na ulicu. Počul som o tom a myslím, že aj v New Yorkskom metre mali nejaké video. Hej. A určite, neviem teraz za YouTube úplne presne, ale je pravdepodobné, že určite hrali tiež na ulici Dubline. A ty si tiež hrával na ulici niekde? Ja to keďže ako Street Art Festival organizujem, tak som samozrejme, že na ulici hral, ako aj počas Street Art Festivalu a mimo Street Art Festivalu s formáciou B&B Space Music.
Liza spevačka a v podstate hráme taký etnoštýl world music s prímesou aj Austrálie. Jasné, máte tam didgeridu a tak sme si zahrali akože aj na ulici. Sice to boli iba Piešťany, ale tak ako skúsenosť máme aj z takéhoto hrania. BNB kedy vzniklo? BNB to bolo možno pred 2 rokmi. Pred 2 rokmi, takže to je také čerstvé celkom. Tak. Tam hľa s tebou Braňo Hargaš. Jasné. Braňo Hargaš to je v podstate taká postavička z Kopaníc Mijavských, konkrétne z Moravského Lieskového, aby som teraz akože bol presný. Pozdravujeme Braňo, Moravské Lieskové je krásna akože dedina. Dedinka, hej. A teda drží sa tam tiež silná kultúrna základna. A tá hudba BNB Space Music, to je také, mne sa to veľmi páči osobne, je to také na počúvanie, že vždy ma to tak dostane do takej hladiny nejakej zasnívanej, že je to taký otvorený projekt, že v podstate, že každý máme nejakú svoju kapelu, či už Lisa má, už sa to rysuje, teraz ja hrám Night Snows, Bráňo má tiež svoj nejaký projekt. Hej. A keď sa nám podarí sa takto stretnúť, akože, tak máme nejakú takú víziu hudobnú, ktorá nás nejako v tejto etno ako sfére akože spája a to je taký stred troch kultúr, by som povedal, hoci teda ja s Brianom sme z rovnakého akože územia, ale teda Liza je tam tá austrálska zložka a teraz akože to celé dáva dobré vibrácie. Hej, mne sa to veľmi páči, je to taká hlbavá. Tým pozdravujeme Lisu, ako naozaj. Ahoj Lisa. Čo ti to dáva? Hudba. Čo v tom nachádzaš, alebo hľadáš, alebo aké to je pre teba? Prečo robíš hudbu? To neviem. Nevieš? Neviem. To nikto nevie. Okay. Takže to sa môžeš opýtať hociakého hudobníka, že proste prečo hrá na nejaký nástroj, tak neviem. No, tak akože, neviem, čo by som iné robil. A ako teda vyzerá tá tvorba? Kde hľadáš inšpiráciu, alebo kde to vzniká? Čo sa týka Night Snows, tak my sme mali akože veľmi už taký široký repertoár, akože my sme mali kde vyberať, ale tak nechceli sme len akože z tých starších vecí akože robiť, ale teda tie staršie veci, tých bolo strašne veľa a teraz aj budeme na náš YouTube kanál Night Snows uverejňovať ako nejaké staršie veci. Dajte like and follow. Áno, a to, čo sa týka nových vecí, tak to bolo také, že trošku som hral na akustickú gitaru, trošku hrám na akustickú gitaru a v podstate začal som úplne sa pozerať na hudbu ináč, skôr cez nejakú melódiu, akože dostať tam nejakú melódiu. Nebolo to robené, že proste že v nejakom, že teraz akože sa stretneme skúšobne a ideme akože niečo robiť, ale bol už nejaký nápad, čiže už vytvorená nejaká melódia na akustickej gitare a tá sa proste dala tej kapele a kapela to proste posunula do tej fázy, aby to bolo vlastne ucelenejšie, dobre zahraté a všetko, takže vlastne v tomto takto teraz vznikajú akože veci nové. Poďme ešte trochu k tej histórii tej hulovskej hudobnej scény. Aké ďalšie kapely si tak vnímal okolo vás, že čo ešte bolo? Vy ste boli Night Snows, potom chvíľu Radio Chile a kto ešte ďalší? Ja hneď začnem Uhu Brothers. Uhu Brothers, jasne. Braňo Zelenaj, Marek Stelnekovič, Jožko Konečný. To je kapela, ako ktorá mňa akože úplne ovplyvnila fakt veľmi. A teda čím? Po tých divokých začiatkoch 90. rokov vlastne, že keď bolo veľa hudby, veľa akože rôznych akože štýlov, ale končilo to tak, že to nebolo nejako dotiahnuté do konca, že celé sa to tak akože ešte len tak akože znášalo niekde v niečom, ale nebolo to nejako dotiahnuté. A zrazu prídu Uhu Brothers s ucelenou koncepciou hudobnou a veľmi akože instrumentálne, dobre zahratými vecami. A myslím si, že to je jedna z tých kapiel, ktorá akože ozaj, že Vlhovci by som povedal, bola z tých ako najlepších. Nastavili latku veľmi vysoko, že? Uhu Brothers boli vždycky veľmi presní. Tá hudba bola, ja to vždy mi padala sánka z toho, keď oni nastúpili, tak to bolo vidno, že oni
vedia, čo robia títo chalani, hej? Potom musím ďalšiu ešte spomenúť, to bolo, my sme sa volali, že Javance Brothers. Javance Brothers. To bola kapela s Marcelom Durakom. Áno. Eňom Feiglom, jasné. A Braňom Klebercom. Javance Jongens, nie? Javance Jongens. Javance Jongens, áno. The party's going on, and you're sitting in the bar. Don't wanna move, don't wanna dance, don't wanna talk to me, you star. But everybody's moving in the rhythm of a night. The rhythm of a rhythm of a rhythm of a night. Rhythm of rhythm of rhythm of a night. A tam vlastne prvú vec, čo som urobil, keď som si ten saxofón konečne akože zaostaral, tak som začal hrať kapele, samozrejme, no takže Javance Jongens mali saxofonistu, ktorý začal trúbiť práve na saxofóne, ako tak. Wow. Teraz hudobná kvalita, nechcem nič hovoriť, ale zažitky boli vynikajúce a pozdravujem chalanov, lebo sme si toho akože užili. A vy ste skúšali v starej ľudovke. Áno. V starej ľudovke. Tam sa viacej kapel striedalo, alebo teda stretávalo a vy ste boli vtedy, a to sme v akom roku toto? Možno okolo 2000, alebo? Presne 2000. Nejako, hej, 2000, hej. Jasné, tam to vtedy žilo v tej ľudovke, to si pamätám, hej. A ešte by som teda, potom vlastne ten Heňo, Feigl a Marcel robili projekt, mali taký spoločný, taký meditatívno a aj jak sa to volalo? Labon, jasné. Labona. To by som im teraz akože chcel fakt akože povedať, že až by sa im niekedy ešte podarilo dať dokopy a pokračovať, že by to bolo krásne. To takisto jedna z kapiel lovských, ktorá má veľmi akože silný náboj mala. Tam bol aj Filip, myslím, Zalesky. A ešte potom, musím samozrejme Aleša Šveca spomenúť. Aleš s Alešom som teda akože môžem povedať, že pár pív ako vypil. A môžem povedať, že vždycky som mu hovoril, Aleš, ty si proste jak punto, akože hlavovský punto, akože zo slniečka. Áno. Že ty tu máš takú fanúšikovskú základnú, že hráš, ak to trošku akože proste posunté, akože áno, Braňo, áno, dáme to dokopy, niekedy to spravíme tak, že to bude dobre a už teda nakoniec takto Aleš. Aleša, jasné, hej, spomíname na ňo. Veľmi, veľmi silná osobnosť a veľmi teda vlastne fakt akože tiež presahoval hranice akože lokálne. Regiónu, myslím, akože celé. Áno, tie texty jeho, aj teda tie nápady hudobné sú, a dúfam, že sa to podarí, rozprávajú o tom chalani teraz momentálne, že chcú nahrať vlastne tie veci jeho, takže dúfam, že sa toto podarí, že sa to nahrá a aspoň takýmto spôsobom je to dobré, ale už to nebude Aleš. Nebude to Aleš, jasné, hej. A ešte niekto? Ešte nejaké kapely si spomenieš? My sme ešte hrali s Petrom Filipom. Aha, to aj. Ten bol s nami akože v Najsnov, teraz akože ten ma akože napadá, vlastne Peter Filip ako gitarista, potom basgitarista hral akože vo viacerých ako kapelách, potom ma napadá ešte kto, potom akože taký typek Petino Zemko, jasné. Taká figurka, tiež postava. No, akože to bolo to Pink Floydovské obdobie, tak Petino Zemko nám pasoval do toho konceptu Sida Barretta. OK. A on s vami normálne hral? A Petino Zemko s nami dokonca hrával a potom presne jak Sid Barrett zmizol. OK, hej. Ale on stále ešte, myslím, že žije, Petino Zemko. Petino žije ešte, áno. Okay. Takže to bolo to akože jeden z ľudí. A čo taký najväčší koncert, ktorý si spomínaš, alebo kam ste sa už dostali s tou muzikou? Že keby sme išli trošku z toho Lohovca ďalej, že boli ste niekde... No, tak Najsnosť akože má nejaký, že finálny akože bod, ako PKO Bratislava. OK. Kde sme zahrali na
na podujatí, ktoré bolo... Ono nebolo reggae, ono sa to nevolalo reggae podujatie, ale bolo to, že podujatie z afrických národov, alebo nejaké stretnutie afrických náčelníkov afrických národov a zrazu proste sme boli tam pozvaní a veľa predstaviteľov rôznych afrických štátov. OK, wow. OK. Vo svojich háboch, krojoch tak, jasné. Znamená, že každý vo farbách, aké mal, niekto mal akože niekde bola viacej červená, zelená, žltá, čierna, a teraz akože každý sedel za nejakým stolom. Náčelníci proste akože toho celého. To sme v ktorom roku toto? Toto bol 95. rok a teraz tam sme boli pozvaní hrať a teraz akože po nejakom úvode akože etno hudby prišla kapela, ktorá hrala akože Pink Floyd v nejakom takom našom ponímaní a v podstate to bol taký najväčší moment, no. A teraz ako samozrejme do toho tá celá atmosféra, že napriek tomu, že hudobné akože sme teraz akože odbočili dosť z toho world music, ktorá tam bola, ale v tej celej tej konštelácii alebo so všetkými tými ľuďmi, ktorí sme tam boli, tak to bola jedna veľká partia. V podstate tam vznikla nejaká moja láska k Afrike, akože proste, že ktorý som nejakým spôsobom hovoril, to je... Tak. Nikdy som tam nebol, akože rád by som tam cestoval. To je určite, hej, to je fakt wow, to si ma prekvapil teraz trochu. Tak to bol taký vrchol najsov. No. OK. Wow. Ako si ty pamätáš na tie divoké 90. roky? Teba to akým spôsobom ovplyvnilo? Alebo viem že bola revolúcia. Prišlo sem z toho západu aj veľa z dobrého aj zlého. Veľa ľudí sa dalo na rôzne cestičky a chodničky. Ako si to vnímal ty? Tak áno, tak akože tak sloboda je akože pre ľudí, ktorí žili za oponou alebo v podstate nejakom takom tom regulovanom režime. Viac regulovanom, tak je to potom skok, no. No a niekto to zvládne, niekto to nezvládne. To sa nedá, no. Hej. Ťažko to o tom hovoriť, lebo v podstate niekto je viac labilný, niekto proste je silnejší, akože to je ťažké, no. OK. Koho by som mal zavolať ďalšieho? Koho by si z toho celého, keď si tu už mal Braňa Zelenaja a Pala Ondriša, teda začal si dobre. Tak aby sme pokračovali, tak asi Marek Zelnekovič. OK. Pokúsim sa mu vykrútiť ruku a presvedčiť ho, aby sa prišiel porozprávať. Bolo by to určite zaujímavé. Dobre, Braňo. Povedz mi ešte, bude ďalší ročník Street Art Festivalu tento rok? No teraz, aby som presne povedal, tak Street Art Festival v podstate v takom ponímaní, ako bol, že boli vlastne koncerty 1 alebo 2 dní, že sa proste niečo koncentrovalo na nejakom krátkom čase na viacerých miestach, tak tento koncept neviem, či bude, akože to neviem akože úplne 100% povedať, ale čo ja mám v hlave, ale vlastne nad čím veľmi akože rozmýšľam cez to pouličné umenie, že proste robiť také pouličné vystúpenia, že robiť to proste, že víkendovo, bez nejakých veľkých príprav, bez nejakých akože veľké organizácie a proste sledovať nejaké tie kapely, ktoré vlastne hrajú takúto hudbu k tej world music, pozvať ich a proste urobiť takýto koncert, ale tak, aby to bolo proste pre tú širokú verejnosť na tej ulici a zároveň teda vlastne, aby aj podporili koncept pouličného umenia. Piešťany sú dobré mesto na takéto niečo, nie? Tam... Myslím si, že nepoznám iné mesto na Slovensku, kde je to lepšie, akože, ktoré má lepšie akože podmienky na pouličné umenie. Je tam veľa turistov, veľa návštevníkov, veľa kúpeľných. Hlavne vyzerá mesto tým, že nebolo nejako cestu cez ten socializmus nejako, že architektonicky akože poškodené, vyzerá veľmi prirodzené celé to centrum. To je proste to bol ten problém, že sa začalo meniť niečo na silu, kebyže vlastne teraz niekto povie, že tak všetko, čo vzniklo v komunizme, že poďme to zmeniť, ale tam vzniklo takisto kopu vynikajúcej kultúry, kultúrnych pamiatok a teraz treba len povedať, že tak toto by malo pokračovať, lebo toto nám bude zase pripomínať nejaký čas. Áno. Takisto, a to sa nemali robiť vlastne počas toho komunizmu tým pamiatkám, ktoré vznikli pred, akože vlastne Bratislava stará a takto, akože to bolo strašné. Hej. Akože nemali by sme ničiť históriu. Jasné, áno.
je určite dobrá myšlienka, lebo vlastne ničíme aj kus to je naše vlastné histórie, alebo toho, odkiaľ sme, z čoho vychádzame. Mne sa to veľmi páčilo, keď som bol na Street Art Festival v Piešťanoch predtým, vlastne koľko veľa tých kapiel tam bolo, to muselo byť aj ťažké zorganizovať všetko, nie? Že bolo to dosť náročné, hej? V podstate áno, no keď tam má vystúpiť 20-30 kapiel za 2 dní, tak je to, chce to človeka. No? Hej. Super, práve držím ti palce, dúfam, že sa to všetko ešte podarí, že sa k tomu vrátiš, k tomu Street Art Festivalu. A verím, že sa uvidíme na ďalších koncertoch. Nech sa vám darí s kapelou Night Snows. Ešte raz, nemôžem to dostatočne podčiarknúť. Vypočujte si nový album kapely Night Snows, lebo určite stojí za to. Je to veľmi pekné, príjemné počúvanie. A ďakujem ti za tvoj čas, že si prišiel sa so mnou porozprávať. Prajem všetko dobré a vidíme sa snáď ešte niekedy v budúcnosti. Ja to aj tak beriem, že volám sem ľudí a už aj zo skúseností viem z tých predchádzajúcich dvoch, že najviac veci si spomenuli až po tomto nahrávaní, takže verím tomu, že sa ešte možno niekedy stretneme a budeme pokračovať v tomto rozhovore. A ďakujem, Braňo. Vidíme. Ďakujem, Ľubo, a teda želám všetko dobré v tomto projekte. Super, ďakujem veľmi pekne. Toto je Hudba Hlohovca. Ďakujem aj Aďovi, ktorý sa stará o našu techniku, o to, aby všetko normálne znelo a strihá to. A takisto ďakujeme veľmi pekne Jarinovi a podniku Patagónia, vďaka ktorému tu máme super miesto na nahrávanie a verím, že sa tu uvidíme aj na budúce. Ďakujem, že nás počúvate a dovidenia, do počutia.